Krásne dobré ránko, priatelia. Vítajte pri sledovaní ďalšej časti rybolovu so mnou, čiže rybolovu s Dubím. Máme tu maj, láský čas, a s ním aj určité datumy, ktoré pre nás znamenajú preteky, na ktoré sa veľmi teším. Dnešného dňa, dneska máme 6.5. Začíname na miestnej vode Krompachy, kde už ste mohli vidieť odo mňa nejaké videá. Tak ako minulého roku bude sa konať pretek 4-hodinový, ide o pretek jednotlivcov. Ja momentálne smerujem do Spišského Hrušova opäť za Marekom, ktorý ide so mnou súťažiť. Tentokrát ideme trošku pomôcť organizácii aj organizátorom tohto preteku s prípravou lovných miest a takto, takže vám to trošku priblížim. Nie je toho veľa, no pomoc treba, pomáhať si treba, prečo nie. Ja dúfam, že tento rok sa mi podarí spraviť aspoň záber, pretože minulého roku to bola veľká bieda. No uvidíme, aký bude žreb lovného miesta. Určite sa však máte na čo tešiť. No a čo iné nám zostáva, držte nám palce a ja sa ozvem, keď prídem na miesto. OK, ľudia, veci prichystané. Ja tu lietam jak splašený teraz ešte hore dolu. A smerujem na jazero, kde už máme veci skoro prichystané. Sú tam postavené stany, bude sa variť guláš fajný. Prichystané sú už aj ceny. Pomaličky sa nám zbierajú aj pretekári jednotliví, takže o chvíľočku sme tam. No tak tu sa bude variť guláš krásne po pretekovi. Máme tu už zo pár účastníkov, ktorí sa nám zhromažďujú. A ideme to omrknúť hore. Výšku. No dobré ránko. Dobré ráno bolo, keď ja som stával, môj zlatý. Išne si len Mareka budzil vtedy. Takže máme to krásne osadené, tieto sektoriky môžete vidieť, tieto červené tabulečky. A pekne sa nám to ťahne okolo celého jazera. Takto tu budeme rozmiestnení, tak ako minulého roku. No krásne sa nám to tu nazbieralo, ľudia sa nám zbierajú. A Marek? Marek, aké číslo si vyťahol? 36. Takže Marek má 36. A ja mám číslo 1. Keby to bolo tak na stupni vyťazu. Keby to bolo tak, že vedľa mňa je Marek, by to bolo oveľa lepšie. Ale nevadí, tak to malo byť, uvidíme, ako sa nám bude dariť. Ja verím, že niečo poťaháme. Tak máme ešte chvíľku času, no ale pomaličky ideme vybaľovať, lebo treba sa nám chystať. Tak, poď na to, Marečku. Jedeme hore na miesto. Sme naložení, aké by sme išli na týždeň. No dobre, v poriadku, tak ja som na mieste momentálne, už som sa rozložil. Mám to všetko pekne prichystané, čakám, kým sa mi mikropelity trošku navlhčia, aby som si mohol spraviť krmivo. Vyzerá to asi takto. Udice mám takto. No a pretekári sú takto, ešte niektorí prichádzajú stále. Chlapci, nech sa vám darí. No a budem čakať na prvý signál na zakrmovanie, čiže nahádzam si tam zo pár košíkov krmiva, na jedno miesto sa budem snažiť a uvidíme. No dobre, takže nám zaznel signál na zakrm. Thank you.
tam zo 10 košíkov. Takže máme za sebou prvú hodinku preteku. Zatiaľ mám vyťahnuté len dve rybky, jednu červenicu, jedného pleskača, čiže dúfam, že táto aktivita sa trošku zlepší, lebo čakal som viac. Ideme ďalej. Máme ešte 3 hodinky lovu. No a ktože to prišiel? Najväčšia podpora dnešného preteku. Moja láska. A pozrite sa, aké má tričko. Tímové. Poďme, že ešte nachytáme dačo. Ideme si dať kavičku a za chvíľu sa bude vážiť. No čiže máme za sebou 2 hodiny lovu. Bolo tu prvé váženie. Ja som mal nejakých 2600 gramov. Zatiaľ v ďalšej várke sieťky mám 3 ryby, sú tu tiež pleskače, takže poďme ďalej, ideme. Na druhej strane už chytil niekto cez 7 kg ryb, čiže za tomu gratulujem, ale nevzdávame sa, bojujeme ďalej. Hodinu a pol do konca preteku. A ja stále čakám. Ale nie je to fajn. Proti minulému roku zmena a k lepšiemu. Z 0 ryb z minulého roku už mám nachytaných niečo k 3 kilom, takže som spokojný. No dobré priateľe, máme tu posledných 15 minút preteku. Ja viem, že sa mi ešte nejaká ryba ukáže. Mám v sieťke zo pár pleskáčov, nejaké červenice. Uvidíme, čo to vydá. Nejakých 5-6 kg by som mohol mať tu dohromady. No, započul som, že sa tu pochytalo nejakých 15 kg už. A zase mám záber. Ale nic z neho. Čiže ja som rád za to, že sa mi podarilo pochytať niečo. Lepšie ako minulého roku. No uvidíme, ako to vyjde v celkovom poradí. Marek, ktorý chytá na druhej strane, som sa dozvedel, že chytil 60-ku Amura, čiže mu za to veľmi pekne gratulujem. Je to určite pekná ryba a myslím si, že takisto dostane nejakú cenu. Uvidíme, či niekto chytil väčšieho. No. Tak držte ešte posledných 10 minút palce. No a pre dnešný lov
som teda využil celý čas len a len kostné červy. Na háčik som dával 2-3. Snažil som sa 2 biele, 1 červenú. Čiže, ale fungovalo to, pochytalo sa niečo. Nič iné som neskúšal, čiže takto. No a feeder košik, hej, to bol v tomto prípade. Nie metod feeder krmítko, čiže tak. Máme niečo. Teda čo sa nájde. Meno? Dubina. A druhé? Michal. Je tu koniec a dúfam, že mi teraz príde kapor na 58. No okej, okay, tak sa nám to pekne tu zhromažďuje. Gulašik už je hotový. Či pivko som ho nedal? Tak. Nie, ešte varo, že nemám nič rozdávať. No tak. Že máme počkať, tak by bolo. Oj Bože môj. Tu máme najväčšieho rybára pískeného syna. Spíšiš, ako ti chutí guľaš? Vynikajúci. No, super, som rád. Si pochytal nejaké rybky dneska, či nie? Málo, málo a malinka. No a čo, ale aj to sa ráta. To znamená, že neodchádzaš bez ryby. Tak. Nie? A krásny deň za nami. Dobrú chuť ti prajem, kamarát. Ďakujem pekne. Takže z deti sa podarilo uloviť len nejakú rybu len dvom deťom. Takže na druhom mieste skončil Matúš Maras, ktorý nachytal 200 gramov. Gratulujem. Ešte ujomi daj. A tu sa postav ešte. Ešte ťa odfotia, že by znali, že to. A tam sa pozeria na teba. A na prvom mieste skončil Patrik Mako, ktorý ulovil 500 gramov rýb. Chytil aj najťažšiu rybu, 250 gramového pleskáča, takže dostáva aj cenu za najťažšiu. Dobre, všetky ostatné deti, ktoré sa zúčastnili preteku, nech tu prídu za mnou a si vyberú tie ostatné ceny, ktoré sa nám zvyšili. No poďte. Katka nie. Aha. Nie chcem. Dobre, Simon, ty si nebol na pretekoch? Prečo nie ideš? A guľaš ma tam. Plné ústoma. A guľaš tam daj mne gáš na nejaké... A peš, uši zavrlo. Čimo, nič? Dajú ti takú cenu, no to ti dá. Tak ti bude rybár teraz. Či pána. Takže na šestom mieste Marek Pavlák, ktorom pár kolci. Ty? Počkaj, nech odídu. 5. miesto, Michal Dubiňák, Krompachy, 6450. 4. miesto, Lubomír Ondáš, Krompachy, 6650. Bojovo.
Tretie miesto, Slavomír Oreško, Spišská Nová Ves, 1400. 10 400. Pekne. Taška. Čo taška? Ale tam odkrytáška utíka. Druhé miesto, Ondrej Mac, Spišská Nová Ves, 10 500. A prvé miesto, Jan Tulej, Gelnica, 11 300. Dobre, a ešte najťažší úlovok, Jozef Zvielkovský, kapuár 4250. A povedne stromka ešte. Ďakujem vám za účasť, myslím si, že dneska nám aj počasie celkom dobre vyšlo a dúfam, že o rok sa zase takto stretneme. Ja takisto ďakujem za účasť a ďakujem aj sponzorom. Hasma Krompáchy, Zinkoza Krompáchy, Zlievarin Krompáchy a Zahiezer Krompáchy a samozrejme naša miestna organizácia a s našim pričinením, že by sme to tu mohli zorganizovať a verím, že aj ďalšie roky. Takže ďakujeme za účasť. No dobre, takže máme po vyhodnotení a ako ste si mohli všimnúť, kto tam stal? Ja a Marek. Konečne. Sa podarilo, no sme veľmi radi. Dačo sa pochytalo, s Marekom sme boli na rozdielovo nejakých pár gramov. Neviem, nepamätám koľko tam bolo presne, ale zistíme. Ale hlavné je to, že máme nejaké ceny, no a že sa podarilo. Čiže super, teraz za mnou je pekná fronta na guľaš, tak si dáme ešte po miske guľašu. Fajného a krásny deň za nami a takisto krásny pretek. No, zaslúžená odmena, Marek. Dobrú chuť ti prajem. Pse. Lepšie stolovanie som nevidel. No dobre, tak mám tu hospodára a organizátora celého preteku, Janka. Spoluorganizátora, pardon, ospravedlňujem sa. A chcem sa opýtať, ako teda hodnotí dnešný pretek? No, ďakujem počasiu, že nám vyšlo. Ďakujem všetkým, ktorí nám prišli pomôcť. A takisto všetkým zúčastneným, ktorí sa zúčastnili. Ryba mohla brať aj viac, ale ja si myslím, že všetko bolo tak, jak by malo byť. Som spokojný. No priatelia, takže máme po dnešnom preteku. Ja už sa nachádzam doma pred svojou bytovičkou. Akurát sme to stihli, pretože nám začalo pršať. Čiže peckovo vyšlo dneska počasie LTT. Ryby sa pochytali. Bolo ocenených prvých 6 miest. No a vydalo, ľudia, vydalo. Vydalo a čo ma teší, 6. miesto Marek Pavľačík a 5. som skončil ja. No a potom to už boli vyššie priečky. Prvá sa mi zdá priečka, tam sa nachytalo nejakých okolo 12 kg rýb sa mi zdá. Nie som si presne istý. Ja som chytil nejakých okolo 6 kg 400, Marek len o pár gramov menej. No ale to nič nemení na tom, že bolo dobre, pochytalo sa organizačne takisto, veľmi dobre zvládnuté, navaril sa fajný kotlíkový guľaš, takisto ceny veľmi pekné. Ja to konečne idem vybaliť, idem sa osprchovať, moje luxusné opalenie si nevšímajte, pretože bol to dosť masaker dneska na tom slnku. Už budúci týždeň nás čaká tretí ročník preteku Memoriál Jozefa Radenu na vodnej nádrži Dubnik.
pri Novom meste nad Váhom. Takže veľmi sa tešíme, spolu s kolegovcami Becher Carp Team opäť bude bojovať o popredné priečky. A na konci mesiaca maj to bude Ľubovňanský kapor. No ale nepredbiehajme, máte sa na čo tešiť už budúci týždeň. Dúfam, že nám všetci budete držať palce. Ak sa ti aj toto videjko páčilo, tak ho ohodnoť týmto prstom, čiže lajkom, po prípade odberom. Teším sa na vás opäť pri ďalšom videu z edície Rybolov z Duby. Majte sa pekne.